Len tri torty na takúto akciu? Konzultovala som to s Noelom a ten mi povedal, že tri torty stačia. Všetkých brífujem, prestaňte Noela otravovať. Ja riešim kvety, program a aj torty. Vy sa ženíte, pán profesor? Tu sa rozmohol nejaký vírus, vy všetci ma ignorujete. Noel pochováva otca dnes. Wow, ale na mŕtvého vyzeráte solidne. Dovolíte? Prosím? Ojoj, robota! Muž 40 rokov, z výškovej budovy na ňo padol chlap. Má poranenú hlavu, anizokóriu, nedá sa vylúčiť krvácanie do mozgu. Tlakovo hraničný, dostal kyslík. Ďalší má 45 rokov, má zlomené obidve pety, stehennú kosť. Pán mu stavce rebra obe ruky, bol resuscitovaný, je zaintubovaný a stabilizovaný. To je ten, čo na neho spadol zo strechy, bol som tam. No, ty si ale vieš vybrať miesto a čas. Dobre, obom celotelové CT, odbery, vykrížiť krv a neurologa. Rozdelíme si ich. Román, profesoria chrbtica, Adam, hlava. Pomôžeš mu? Ja nemôžem dnes operovať. Organizujem pohreb a kar. Ešte jedno slovo a budete organizovať vlastný. Poďme. To povedal, že naša primárka nemá zmysel pre humor? Prosím ťa, prihoď tým trom tortám ešte dve, inak ma hrdlička zase.